Dnes ma čaká nenormálny challenge s Lajošom Kleinom. Veľmi sa na to teším. V hre je aj 3x50 eur od Fortuny. A tie švihadlá mi tam potom dorobíte, však? To je istota. Deväť balónov. Jedna noha zostane na zemi, druhá bude vo vzduchu. Koľko balónov dokáže zostreliť Lajos Klein so svojím legendárnym highkickom? Lajosovi to samozrejme musíme trošku ukázať. A potrebujem malú motiváciu. Tu si dám Marcel M. Toto je môj Števo
E? No a toto je Slavo je. Idem na to. No a tieto dve nedám. No tak čo, Lajos? Ja som dal 7. Áno, videl som to. Ideš do toho aj ty? Samozrejme, idem do toho. Tak, tipnite si v komentári, koľko balónov zostrelí jednou nohou Lajos Klein a vyhrajte 3x50 eur od Fortuny.